Ale ahoj Natálka, zdravičko. Laila, ahoj. Nazdar. Výzor, nazdar, čauko. Čau. Ahojte, ahojte, chlapci a dievčatá, vítajte, vítajte. Dobre, idem si poriešiť toto tu, že mám tu ešte nejaké úlohy riešiť. Čiže... Myslel som, že budem hrať nejakú príbehovku. Ale... Janka, ďakujem ti, ďakujem krásne za osrdečkovanie. Ďakujem. Ďakujem moc. Nesmierne si to cením a vážim. Dobre, potrebujem jedno BR-ko spraviť. Dáme si to samostatne, to je fuk. Ďakujem za 3 TikToky, Janka. Jaký máš deň? Jako užívaš piatoček? Jako užívaš piatočok? Helenka, ahoj, ahoj. No. Doma v posteli. Doma v posteli. Dúfam, že nechorá, že len ako oddychovo. Dobrý večer. Teraz krásny večer, Natálka, ahoj, krásny večer. Dúfam, že všetko v porádečku, aj ty. Že užívaš pekný piatok s rodinkou, s kamarádom. Oddych, tak to je super. To je tá lepšia varianta, ako keby choroba. A čo máš na pláne na víkend? Ja by som tak išiel rád niekam na výlet. Čo tak na Nitranský hrad sa prejsť? Tam som nebol, ani nepamätám inak. Pijem šampanské, tak je fajn, na piatok ako vyšité. Teraz... Zajtra kino. Taký, no. A jaký film? Jaký film? Rozprávku s malou. Ahojky, Tommy. Ahoj, Lukino, nazdar. Natali. Tak... Patrola. Vínečko by som si ja dal nejaké. Sa priznám. Že vínečko by som si ja nejaké dal. To si ty včera hral zombikou. Áno, hrali sme zombikou. Aj dneska budem hrať zombikou ešte. Potrebujem spraviť jeden. Už sa tu niekto strieľa. Takže rýchlo si zobrať veci. Niekde tu beha. Ale nevidím kroky. Friendly canine unit incoming. Ja potrebujem poradiť Tommy, ak sa môžem opýtať. V čom? Na pravdu. Videl som ho. A ešte aj túto po venku behá.
canine unit incoming. Ďakujem vám veľmi krásne za podporu. Za tie darčeky, za tie... Almost ready. Alebo, dobre. Za tie lajčiky, ďakujem za všetko, za followy. Alienko, ahoj. Sem doma, mám už 2 litre červeného burč. Paráda. Tak hlavne nech dobre padne ten burčečík, nie? Že, jak sa hovorí, že ublíži. Dobre, 75 ľudí žije. Je na zítra. Ja, takto. Máš mať nejakú oslavu alebo niečo také, Alienko? Cotton Boy, zdravíčko, ahoj. Napravo bol. Nevieš, ako sa dá prepojiť telefón s televízorom, lebo viem, že sa to dá, ale neviem, ako sa to urobí. Airdrop incoming. No, je tam vlastne zdieľanie obrazovky musíš dať. A ten televízor to takisto musí mať príjmanie zdieľania obrazovky. Nejde to len tak, že proste keď to ten televízor nemá ako funkciu, tak to neprepojíš. Zdravím. Čiže telefón musí mať zdieľanie obrazovky, čo väčšinou už tie novšie telefóny 100% majú. Ale musí to mať aj televízor. Michal, ahoj. Airdrop has been delivered. Friendly canine unit incoming. Tak ten si troška nabehol. Ďalší. Čo je? Mne sa zasekla kompletne hra. Tak, toto bolo čo? No, už strieľaj. Mne sa nedá hýbať s myškou. Airdrop incoming. Half the players are eliminated. Tak toto bolo čo? Airdrop has been Tak to sa čudujem, že som prežil, hej. S prepáčením to sa čudujem, že som prežil. Mne sa absolútne nedalo Prenos zvyšovať. obrazovky má môj telefón, ale televízor asi nie, nič som také nevidel, to mi. No Káko. tak... Ahoj, Ghostik, nazdar. Koľko je žije? 49. skill chips ready for upgrade.
Ty brďo, tak toto som sa fakt akože... Tak toto bolo také šťastie. Airdrop incoming. Airdrop has been delivered. Ja mám taký pocit, že niektorí nemajú taký dohľad na obrazovke, ako mám ja. Čo je docela fajn záležitosť. Friendly canine unit incoming. Ahoj bráško, prvá hra. Si fulka. Hrajem sám, takže nie som fullka. Chip terminal is almost ready. Hrajem sám momentálne, takže fullka som není. Chcem si zahrať jeden... Ok, tak sa na budúcu hru pridáva ku tebe, nepoviem ti meno. Potrebujem riešiť to, že teraz dáme jeden Battle Royale. Lebo som chcel, že aj keď hrám nejakú mobile hru ako kotko. No, ide o to, že... Aby som nemusel pozerať na taký malý displej. Áno, rozumiem. Ide o to, že momentálne zahrám Battle Royale, ale potom si chcem dať zombíkov. Aha. Ghost, ďakujem ti za ten veľký darček. Ďakujem ti krásne. Tak môžeme zombíkov a tak Battle Royale či... Zombíkov potrebujem zahrať. OK. Airdrop has been delivered. 30 ľudí. Ďakujem krásne za 22 GG. Ja pred koncom skoro, alebo jak zomrieš, pôjdem zapnúť hru a ideme zombie mod. Však už kľudne zapnite hry. Ďakujem za ďalších 17 GG. Už kľudne zapnite hry, nemusíte čakať, kým zomrem. Ja určite zomrem. Alebo za chvíľku prejdeme, to je 11:27. Ok, idem zapnúť. Airdrop incoming. Airdrop has been delivered. No nič.
Musím pomalečky postupovať. Devätnásť ľudí. Nechcem, aby mi išiel niekto moc od chrbta. Chip terminal is almost ready. Ďakujem za osrdečkovanie, Meldovník. The safe zone is collapsing. Airdrop incoming. Airdrop has been delivered. Dobrý neskorý večer. Krásny neskorý večer všetkým. Ahojte, ahojte. Aj vám, aj vám. 8 ľudí. Čiže 7 proti mne, že? Šesť. Ahoj. Mišelka, ahoj, ahoj, ahoj. Ja som pozeral, keď som zapínal, že či si v hre, či si v lobby, ale či si online. Nevidel som ťa. Bola aj slečna ona, Mooney, aj Fester. A zrovna, jak som sa ja napojil, tak oni museli odísť. Down to the last 5 players. Zrovna vtedy, takže oni museli skončiť akurát, jak som ja sa nahlásil. Oni niekde tam sa strieľajú. Potom ma pozví, tak prosím na zombie. Zombíkov chceme ísť. Chceš ísť aj ty, Michel? Momentálne toto dohrávam, poslednú hru, ktorá má byť ako Battle Royale. Battle Royale a chcem ísť zombíkov. Chceš ísť aj ty? Chip terminal is almost ready. 4, čiže 3 proti. Has been delivered. Tam je jeden. Friendly canine unit in. Ja zombie nie. Nie. The safe zone is collapsing. Káo. Čiže 2 sú proti mne. Čauko, Patres. Čiže zombíkov nie, hej? Mne sa zdá, že tam dole bol jeden. Ale nie som si istý. A musím počkať, kým... Dobre, už sa mi nabili. Ďalšie psy.
Ed Michelka, nemaj strach z toho. Festerko, ty si došiel. Ja som akurát... Aké hraješ teraz hry? Ja som teraz akurát písal oné slečne Muni, že som už v lobičku. Že či si Pred chceš... chvíľou z Múny dohrali. No však ja viem, že ste hrali. Zavináč Fester 003 nemám. Sne. Ja Sme. viem, áno, ja viem, že ste hrali. Friendly canine unit incoming. Only 2 players left. Dobre, ešte jeden. Ešte jeden. Is almost ready. Dúfam, že mu nejak nenabehnem. On má psy. On má psy. Dobre. The safe zone is collapsing. Friendly canine unit incoming. Watch out. Canine unit incoming. Joj, dobre. Ha. Dostal. Lukáš, ahoj. Čau, Ale pozdravujem. bude celkom niekto dobre Eurotrack aj Center. zombikov zahrala a to sme si zahrali dvaja, ako bol to brutálne, keď to dva hrajú. Sám sebe som si zatlieskal. Dobre, máme tu nám 11 kg. Dobre, teda zombikov. Kto chce zombikov? Ruky hore potom. Môžeme, daj mi chvíľu, onem sa. Dobre, dobre. Ahoj. Ahoj. Čakáme na ďalších, hej? Aha. Kto chce ešte ísť v rámci tohto na zombikov? Dobre, takže sme plní. Super. Tak Jakub odišiel. Tak nám Kereofrasa rieši. Veľa hodín na týchto vľakov. Tak jebe mu. Čo Asi, sa hej. bojí, veď to nie je zase také strašidelné. Za nohou nechytí nikto v noci. On sa bojí, že bude mať nočné mory z toho asi. Dobre, keď máte To je niekoho, ozaj. keď máte niekoho, skúste pozvať, keď nie, tak... Nie, Môj vyskúšil môže. tiež iba ten Jakub. Čauko, vitaj. Aj páči je online. Ja tu mám nejaký Patríka, aj Tiger Žiadaš Bo, vulkanku? ale tá som pozval, to neviem. Kalky. Ktorú kamku žiadam? Ktorú kamku žiadam?
Mišelka, netuším. To je Patrik, Game Over, Jakub. Môžem s vami. Tak si ma dohľadaj rýchlo, kým stíhaš. To posledné. Toto Kiluby? Však oni si ma si invitli, keď sme hrali spolu. Keď si ma ty požiadala o hru, tak oni si ma vtedy asi totok. Áno. No, oni si ma asi vtedy popridávali. Som tam Krampus TT, moja malá láska, či čo to tam máš, sankovanie. Čiže keď chce s nami, tak kľudne To je môžeš... tá, o ktorej som. Aha. Tak ona nechce tiež zombíkov, hej, hrať. Múny už nechcela zahrať? Ako? Múny nechcela už zahrať? No nevidím ju Nie. tu. Nevidím ju tu. No vieš čo, ťahoval som PUBG, chceli sme to zahrať, že ja som tam mal nízky rán, keď som to iba teraz tiahol, takže nás to nepustilo na žiadnu hru. Hej. Tak mi hoď tam, moja malá láska, hoď mi tam Ako sa voláš? Krampus TT. Tak ako sa volám na streame a pozri sa, tuto máš meno. Tu máš meno. Krampus podjebník TT. Tak sa volám. Tak už na ňo počkáme, hej? Dáme hardcore? Potrebujem dať jeden normál a jeden hardcore. Asi. Ja potrebujem jeden normál a dvakrát hardcore. Nie, jeden hardcore tiež. Alebo to je, že môže to byť aj. Asi to vyzerá, že to môže byť buď alebo. Uvidíme, no. Neviem, čo to je. Ja už som jeden hardcore dal a mne už treba iba jeden hardcore a jeden normal. Takže tak. Dobre. Mne chýba ešte jeden nejaký Use Pack and Punch. Ja musím ešte... Dobre. Ja legeda, hej? Vypadlo ti Enko. Ja legeda. Zlyhala klávesnica. Tak. Dobre. Ako meno má priateľné, tak uvidíme, či to bude aj na tú hru také. Sa Dobre. tiež tam zo zombíkami drobal. Však tak, že ja legenda tiež išiel proti zombíkom. No, a už není zase ready. No poďme, daj ready. Dobre. Nemám asi mapu stiahnuť. Nemá mapy stiahnuté, Vlado. Ja legenda nemám. Áno, nemáš mapy, No. šéf. Tak musí stiahnuť, sorry. Nazdar. Prepač. Takto. Ešte skúsim pozvať voľakého. Keď máte niekoho, tak môžeme pozvať. Alebo nám daj randomáka voľakého. Ja to mám Patrika a som toho Jakuba. stahol. Prihlási odhlasy. Tak ja skúsim otvoriť mapu. Dobre, tak otvoriť krabičku. Už si stiahol? Si istý? Môžem. No tak skús. Bož. Nemáš. Píše, že nemáš mapy. Ako dávalo tá mapa? Daj si tu stiahnuť, toto si daj toto, tie šipky, daj download all a dočkaj, kým ti to stiahne všetko, hej. Keď budeš mať, že 100%, potom sa zahlas. Okej, dobré. Dobre. Target in sight. To nám nedá nikoho random? A je, voľaký je tam. Aby sme mali aspoň všetky 4 okna pokryté. Dúfam, že nebude otvárať všetko ako kokot.
ešte dvaja. Ten random kolega niečo robí? Ja už som skončila. Ja neviem, tam on je niekde vedľa teba. Jakže si skončila? Ahoj, Muni. My sme ťa chceli zavolať. A len som sa nejako... Už sa ti nedá? Či chce sa ešte potom pridať? Nech sa pridá, celkom je to rýchlo. Keď to hrajú dvoje, je to halúska, nevieš čo skôr, kde utekať. Uvidím, idem do sprchy. Dobre, slečna, zatiaľ užívaj relax. Teda. Ráno práca. Poviete, ale dole by som išiel tak 4. 5. kolo, čo poviete? Môžeme tak vymysleť. Hej, no, môže byť, no. Nech zarobíme viacej love. A tak ten už beha ďalej, takže už je otvorený spodok. Už je otvorený spodok. Je otvorený spodok. To je kokotaku. Pistolkou tu idem behať ako kokot. Už mám všetky. Dobre. Môžem. No však teraz nie. Keď dohráme. Dobre, Ako si na tom so životom? Ja dobre. Ja zatiaľ dobre. Len... Ďaká, voľakému inteligentovi sme nezarobili ani na mínomety. Joj, chvíľočku. Rán 4. Unak dole bylo ešte jedno okno však, na pravu. Hej, dole sú ľaké okná. Nič, tak toto ja už otvorím. Ja otvorím vrchné dvere, keď už máme otvorený spodek. Ten Jan, či čo to je, tak tento dobre dočubal. Egidisu. Ale však on beha jak splašená srna, nič nerobí. To je to najlepšie. Love bude mať najviac do všetkých. Uvidíme, ako sa predvedie pri onom, pri bossovi. Akože ten kokot ide otvoriť aj tie zadné dvere. Asi má funkciu vrátnik. Vyfasoval na úrade práce. Tomu ver. Daj týchto psov je voľako veľa, kolo to viac.
I. Túto bránu ešte nejdeme otvárať, či? To nie ešte, ale neviem, kde sú tie elektronické komponenty. To býva dole tie elektronické komponenty? Na to, aby sme si vedeli upgradeovať veci. Už koľko to hraješ? Som ešte nemal. Na ten výťah opravovať viem, ale koľko to hrajem? Momentálne som 40 minút online. Opa. Punak to už chce otvoriť dvere, ďalšie tie zadné, ale nejdem ich otvárať. No nič, ideme na to. Ďakujem za osrdiečkovanie. Ja vždycky takto dobre postavím, že ma to rovno trápia, tie kurvy veľké. Serus Brasko, dlho som ta nevidel more. Kúp si zbraň. Ďakujem krásne za ružu. Ondrej, nazdar. Čauko. To som ja Ome, hej, už som si všimol podľa fotky, že si to ty. Už ma to napadlo, že si to ty. Tak tam tie miny ho dobre porobili. A je to pár sekúnd pred začiatkom rozhádžeš, tak to je akurát. Hej, však to. Hej no. Ďakujem krásne za ruže, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem vám za obrovskú podporu. Rozmýšľam, že kde môžu byť tie elektrické komponenty, že či to ozaj bude dole pod tým výťahom, alebo kde sa to nachádza. Nemohol to mať niekto iba v inventári? Nie, určite nie v inventári. To je tak, jak sa tu nachádzajú tie súčiastky. Viem, že to bola taká poistka veľká taká. Ale kde som to našiel, nepamätám. Ale už ideme k Ubosovi, takže už nám to je jedno v podstate teraz. No, takže idem si doplniť akorát tak armor, náboje. Dobre. Vlastne, že my ideme bossovi. Som mohol stihnúť náboje kúpiť. Dobre, mini máte všetci, dúfam. Tak to bude dobre. What is going on
Mini mám, áno, no. Toto mám. A som si stihol kúpiť aj akurát muníciu, takže fajne. Sme sa pri sebe, poďme ďalej od teba. Papať. Ti kokos. Hrávaš Warzone. Keď budeš používať tú zelenú, keď budeš chcieť hodiť to dobíjanie armoru, tak povedz, Festerko, hej? Aby som sa pridal. Ak budeš potrebovať, tak zakrič, prídem ku tebe. Není treba momentálne, akože ešte mám voľaký armor, ale keď ho budeš chcieť použiť, tak povedz. Ideš po piče, ty kokot speredy. To je zmrt. Ďakujem za sledovačku, ďakujem pekne. Joj. Ďakujem krásne, Romnik. Ďakujem, ďakujem. Za maličko. Takže už asi potrebujem aj ten armor. Ak náhodou, ale... Teraz ide po tebe, takže ti... Hej, teraz ide po tebe, ja vidím. Takže... Náboje si nenašiel niekto na stene? Pozor, za nami je. Šetri... Zvyšenka bereme na velibu. Máš tam na té one, hej. Tieto pavučiny, tie stromčeky. Aha, vidím. To ťa zamoce a bacha za tebou je. Ja som si ho všimol, len som tie stromčeky. Ale kurník šopa. Píče, potrebujem to použiť, je za mnou. Není, teraz. Ty pri mne? Áno, som. Do ryti už ide, parchant. Ale akorát to vyšlo. Nie, tak iba do polovičky. No mám taký dojem, že koľko si to nabije pred ním, tak toľkokrát to môžeš použiť. Lebo nejako mi ho nedobíja.
Mata za tebou. Ja viem. Zaujímam sa chlapci na chvíľu. Ten bol ako zaľúbil do teba. Zapínam. Dobre, slečná. Kde je tá bednička s tými nábojmi? Do piči, furt ide po mne hajzel skurvený, ja si nemôžem nabiť. Aj zo mňa sa zanúbil. Ja nemám náboje, kde sú piči? Náboje vidíte na mape. Našu. Šľahli tie rastlinky skurvené. Potrebujete niekto života alebo armor To doby? mňa stále šiel za mnou jak kokot. No ja čo tu mám náboje, tak tie sú až za minútu. Nebudú, lebo ja som si zobral, keď som utekal okolo nich. Kto má ten život, by ste ho mohli šupnúť tak kde na oni. To musíš prísť ku mne. K Festerovi. Musíš prísť pri mne. Tento smrť nemôže... Jaj. Opíče. Není to kokot. Dobre, ide po randomákovi, to je dobré. Dobre, poďte na druhú stranu, dám ten život do eteru. Ide po mne. Ide za tebou. Ide po mne, ja viem. Všimol som si už. Ide po mne. Do piče. Idem po teba, Festerko, idem. Dobre, a zostan stáť, rovno dám ten život. Tamto rastlinku treba Dobre, mám náboje. Super. Dobre by bolo, keby jedného naháňal, ostatného obhadzovali tými mínami, vieš? A už zatvárať o ňoch. Jo, však ja furt hadzím tie miny.
Je to tam. Dobre. Tak musím. Vydrž chvíľočku. Jeden kolo zombie a idem haji. Tak ide slečna Moony, aby sa mohla ísť vyspinkať. Dáme to slečnu Moony. Nemôže ísť spinkať. Tak ja pôjdem, keď tak uvoľním miesto a zajtra zahráme. Dobre, šéfko, díky moc krát za hru. Čau, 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 teda. Po tejto hre môžem. Teraz tam ide túto šefik, čo nemal dotiahnuté mapy. Jak si sa volal? Jalegeda. Uvidíme, či máš mapy. A potom môžeš ísť kont. Tak ľudia, nech si ide Moony zahrať. Však Moony už je tu. Ja lebo som pozeral, ja som bol vonom, vieš, v nastaveniach. A už je tu, slečna. Už je tu. Pozeral upgrade. Ja som pozeral upgrade, čo mi dalo, sa mi dalo. Samo o potržítko ti odovzdal svoju dušu, vitaj v pekle. Sekundu, ľudia. Ďakujem krásne, Jogisek. Ďakujem ti, Jogisek. Ďakujem ti, Jogisek. Za radika. A Samo, ďakujem za follow. Vitaj. Čo to tam je ešte? Dzrzo? Či jak to? Giorgio, aha. Kristi, ahojte. Jogisek, ahoj. Samo. Edmund si trénovala beh na dlhé trate. Že nerob jaká tlašere. Toto máte vaše úpisy. Keď si naháte follow, tak vám to dá takéto meno. A pánovi Jogiskovi to dalo takúto krásnu fotku. Za to, že spravil rajdíka. Ďakujem veľmi krásne za obrovskú podporu. Momentálne hrajeme Call of Duty Mobile trošička. Blázneme sa na zombíkoch. Chcem porobiť nejaké úlohy. Takže dúfam, že sa budete baviť u mňa na streamiku. A teda ešte podpis chýba, takže zmluva neplatí. To už je zadokumentované. To už akože, to u nikého iného nemáš, to len Lajky ľudia. Takže tak. Ale ďakujem neskutočne moc za obrovskú podporu. Dobre. Jalegeda, daj tam, že si ready. Dáme sme zistili, či má stiahnuté mapy. Máš. Jaký máte piatoček, jaké máte, čo chystáte na víkend? Dobrú noc. Dobre, každý si zoberieme jedno okno. Legenda, chod na druhú stranu na okna, tu to máš celý. Neutekaj od toho okna. Idem ku tebe, Domino. Zatiaľ v pohode. Každý nech má jedno okno, bude to akurát. Ďakujem. Podok otvoríme až tak, to 5. kolo. Dobre, pohodička. Prešiel si už všetko COD.
Neprešiel. Od niekoho mám ozvenu. Moody má tak, dneska to ide od Moody, cez sluchátka. Mám. Idem ti pomôcť, ja tam nemám tu. Changing mag. Changing mag. Cover me. Changing mag. Píďte aj s týmto kokotom. A niekto samopál? Legenda. Lebo tu tak idú po mne tri interna pojebané, to pištolkom nejde. Skús s barelom, pri ktorom je hviezda a budeš mať nekonečno nabojov. Díkyčko. Ale toto neviem, či ideme utekať aj dole asi. Už môžeme ísť potom. Slečna Munity, ešte keď si na zemi, tak nemusíš používať hneď token, môžeš chvíľku počkať, kým ťa zdvihneme. Máš tam nejaký určitý čas na to, aby sme ťa dvihli. Dobre, otváram dvere dole, hej. Dobre. Dobre, ale ja mám iba jeden samopal a jednu malú zbraň. Však ja mám tiež len malú zbraň, zatiaľ. Už ideme dolu a tam si nakúpime všetko, čo treba. Pozri sa, toto zbeníme dole. V prvom rade potrebuješ za 4000 mini. Toto je určite dôležité, tu sú, jak som ja. Ku mne. Tu máš na dvere. Nazad. Tuto. Tie sú na... To je cez... Takže to je najlepšie, čo je hádzať. A tu si vieš kúpiť armor. Prípadne tu si vieš aspoň armor kúpiť teda. Nemám peniaze. Nemáš. Nie sú peniaze. Veľa minula na samopaly. Nie, minule. Bola som na nákup. Jak správna ženská minula celú peňažanku. Tak. Celú výplatu. Dobre, tuto to teraz rozhašie to. Máme 11 sekúnd na to rozhádzať mini okolo seba. Aspoň čo máte. A budeme tu na. Odchod.
Ďakujem krásne za sledovanie. Oficiálku DM. Ahoj. Dole mystery box máte? Ako vo výťahu, hej? Pod výťahom. Je to možné, momentálne sme tu zatiaľ. Tuto je mystery box, toto tu, hej. Za 850. Tam ti dá vie dať vlaku zbraň, no. Ďakujem za sledovanie, ďakujem moc. Daj si na tú M16 full auto. No je treba. Ja sa dobre hraje takto. Aspoň viem, že nevydrbiem všetky náboje hneď. Secret bossa dať viete. Je na to perk, bro. Neviem. Ja to nehrám práve že dlho, ja hrajem z obykov teraz, párkrát som hral. Takže sa ešte len učíme. Ja viem, že tu sa dá toto. Môžem sa pridať. Ježišmaria, choďte mi do ryti. Či sa... Dá sa pridať, momentálne bude slečna Múny končiť, lebo pôjde spať. Ale ja sa pozriem, že čo mám za misie ešte robiť, alebo za úlohy. A podľa toho. Ja mám M16 full auto aj v zombie. Veď v poriadku, môže byť. Dobre, idem si
Idem si Dobre, nakúpiť. ideme k bossovi. Ideme k bossovi, takže treba sa nachystať. Plný armor. Zoberieme nejaké toto tu. Hey brother, welcome to hell! Keď tak môj nick je Slovakia podčiarkovník Rambo. Kľudne si ma pridaj. A ja som si kúpil guľomita. Kľudne si ma pridaj. Som Krampus, poddebník TT. Aby som... A ja ťa príjmem. Každý si ma pridáva, aby som nemusel ja počas streamovania hľadať ľudí a tak ďalej, hej? Čiže normálne si ma pridaj, ale nie s tým problém. Slovak Bitch, ďakujem za sledovanie. Zombie by som si dal s niekým, kto to vie hrať. No, ja to práve, že neviem hrať. Ako hráme to len Idem tak... na to. Pre zábavu to hráme. Na zombie má stop snipu night damage alebo je AK 1-2K úbroku. Zase sa zanúbil. Keď bude treba život, tak kričte, hej, zapnem to. Jak 12 je top, má z veľkú damage aj na boje. Hej. Čuzan more, jak sa máme? Krampy. Ahojte, ahojte. Máme sa... Ježišmaria, čo to bolo? Ja som sa pomýlil. Ahoj Tomík môj. Ahoj, slečna Queen, ahoj, ahoj. Počkaj, idem ťa pozrieť, Festerko. Len tuto okolo teba, akurát tuto... Nemôže okolo teba krúžiť Však presne, legenda, nemôžeš behať okolo neho, keď na teba je naagrovaný. Zrovna. No, agruje sa. Toko hráme kamo. Ide po mne, takže zdvihnite ho. Skúste ho dvihnúť, ide po mne. Keď ho nájdem, už je hore. Už ide po tebe, Festerko. Čo hráš? Mu asi veľmi ako páči dneska. Call of Duty Mobile. Vydržte chvíľočku, tak sa sústredíme na... Na akom si leveli v zombikoch? Neviem vôbec. Ber smrs. Ako si na tom so životmi? Nemám shit, ale životy mám. Dajme sa mu na to buse bere, bo už ani ja nemám štít. Ale nemôžem ani použiť. Musí sa mi nabiť, ako ma zabil. Agruje sa na mňa, agruje sa na... Zase na mne. Udy ide po tebe, utekaj. Žebrák.
No neviem, či to pustíš, alebo počkaj chvíľočku ešte na... Nech ho pustí slečnu. Nemôžu... Musí sa to dobiť, lebo ako Musím ma zabil, vás tak to by to všetko naučiť zlikvidovalo. hrať, pani. No dobre, musíš naučiť. Ide po tebe slečná. Ja mám level 62. Super. Ty si ho prilákal. Ja cirka 110. Ty utekaj. Edcom vo Woodboy podčiarkovník SVK vo zombie mode. Ide po mne! Niekom ide. Po mne. Áno, v zombie. Ty drbo. Hajzel. Ide po tebe a mne prijebe. Strašne dlho to dobíja. Edcom vo Woodboy podčiarkovník SVK voja 98. Auč. Dobre. Vajíčko musíme. Super. Do prdele, ja som sa... Edcom vo Woodboy podčiarkovník SVK vo niekedy môžeme dať game ak chceš. Muni, utekaj. Aké máš meno? Krampus, podtržník TT. Tak ako na streame. Tak ako na streame. Edcom vo Woodboy podčiarkovník SVK vo tak ako tu. Joj. Ja by som mal taký nápad. Jedného nech naháňa a ďalší nech spravia kruh okolo neho, vieš? Tých mín. Múmi, utekaj odtiaľ. Salvador. A vidíš, nemáme, no. Nemáme. Nie sme takí dobrí. Hačte tie miny okolo mňa, kým som priňal.
Počkaj, suchá padla vonku. Ja vás to raz naučím a dejm spesl bosa nie tohto lamaka. Ed Slovak bič nenaslomí ťa. To mi nemá teraz čas vysvetľovať. Musí si dávať bacha na Johana Bacha. Ed Slovak bič nie každý to hrá tak dlho. Inekold ako toto ta nebaví. Do piče, došli mi náboje. Neskúšal som iné kotko. Parchant. Kurva. Za minútu, wow. Pardon. Padol som. Kde si? Ležím. Ešte máme čas, zatiaľ nejde. Díky, díky. No, čiže mne došli náboje. Môžem ďalšiu hru. Ľudia. Utekaj odtiaľ. Zapavte ho, idem pre ňu. Dobre. Stále ide po mne. Už nejde po mne. Ide po Muni. Dvíham ťa, dvíham, milný. Nechoď ku nám teraz, chod na druhú stranu, dobre. A pozor na tie šlahúne. Dobre, dobre. Muni, utekaj. Už ťa zachráňame, už hádžeme miny. Muni! Zalúbil sa do teba, Muni. Pednička s tou muníciou. Ide po mne. Ide po mne, ide po mne. Po piče, náboje nemám. Mne už tiež dochádzajú náboje. 2 minút. Predne sa otvára za minútu. Boatboy UIT 67423866004279699. Viete, že v kom je teraz secret event? Nemám náboje, podľa. Dobre, už mám. Zavináč official Jaj, zase čaká ďalšiu minútu, utekaj. Ktorý myslí. Ja mám ešte dosť nábojov. Ja mám 300 nábojov momentálne. A miny, takže to už dáme. Ja mám práve. Tak hašte miny. Hašte miny a to už dáme, to je hneď. Karolínka, jej! Ahoj, ahoj. Utekaj. Našiel si novú obed na lásku. Muni, utekaj. Idem. Mi to napíš do súkromného, potom ťa pridám. No, Pôjdeš do Arsenal a urobíš fotku hociakej legendary alebo mythic skinu na zbraň a potom fotku zrušia. A máš ro. To? Tak ja nemám ale mythic žiadny. $7
Cérus Bráško, aspoň ťa budem sledovať, ako podarili sa tie zombie hry. Dobre, ďakujem za hru, dobrú noc. Ďakujem aj ja slečna. Ahoj, ahoj, papa. No, čau. Idem vás to naučiť rád. Fotku. Fotku. Jemu sa páči asi splň, preto išiel po nej. No, rozmýšľam nad tým. Chcel by som si zahrať turnament. Máte chuť si zahrať turnament? Skúšali ste to? Neskúšal práve, že ešte. To je úplne jednoduché. Je to proste, obsadzuješ mapu. Áno. A dáme to 10 na 10. Ja vás príjmem. Fester. Hneď som tam. No, turnament je proste čisto, že obsadzuješ miesto, tak jak ono akože proste, máš tam body A, B, C, D, E a je to len väčšia To mapa. je taký spôsob, ako je tá patrova, nie? Je to také niečo akože, ako domination, hej? Je to niečo ako domination s tým, že je to väčšia mapa. Môžem s vami. Už sme plní zrovna. To sa naplní hneď. Tak možno ďalšiu hru, keď tak uvidíme, no však ako ľudia musíte byť pripravení. Však na budúce budeme, aj zajtra budeme hrať. Čiže je to... to proste zbadáš, ono je to fakt akože dobré si tam dať, ja neviem, voľakú asi lepšiu zbraň, ako ja mám oného, tohtok. Na krátke ze bizona. Takže ja si tam hodím nejaké LMG. Alebo volá, čo si tam hodím, niečo už. Toto. Vyskúšame to za kačkom a keď nie, tak voľa čo inšie tam dáme. No tak, presne, volá, čo si tam dáš. Dobre. Ono to funguje všetko na rovnaký spôsob, jak akože kvázi multiplayer, len je to veľká mapa. No, a zase o moc veľká nie, ale akože dajú sa tam, vie si tam vybrať treba za neviem, vlaké, troška väčšie, vie si tam vybrať vlaky tank alebo takéto kraviny, že chceš na tom letať na vlaké motorky a tak ďalej, ale však to nemusíš zase využívať, pokiaľ nechceš alebo nevieš. Takže tak. Takže štartujeme. Ja Legeda, nie si ready? Sorry, už bol ready. Odletel. Už bol. Už bol. Kto si chce zahrať? Ty si to ako oficiál? Co doma, jak si to? Alebo Slovakia? Vyriešil som to s tým displejom Tommy, objednal som si zväčšovávaciu lupu na telefón. Je tak, no uvidíš. Slovakia podčiarkovník Rambo. Slovakia Rambo. Máš ma prijatého? Nemáš ma prijatého, že? Či dal si mi toto request? Môžem alebo nie. Slovakia Rambo, takto. Však si Dal som žiadosť. bol si s nami zombíkov. Hey brother, welcome to hell! Bol si s nami zombíkov. Ivečko, zdravičko, ahoj. Bol si s nami zombíkov, tak teda zoberieme toto chlapíka, ktorý teda sa ešte len... Kde si to Slovakia Rambo? Prečo ťa nemám zase? Slovakia... Musím zapnúť hru. Ja, ty si ešte nezapol hru. Tak, toto akože, k čomu je dobré? Na pozví. Ivečko, neviem, jak sa voláš. Môžem. Slovakia Rambo. Inú hru. Dobre, tak dajte teda ready.
Ed, moja malá láska, sánkovanie, môj malé deti nemôžu. Do nemá mapu. YXLGPA, 3K to som ja. Do nemá mapu. Nepíše práve, že kto nemá stiahnutú. Však to, že nepíše. Dobre, už je. Už to beží. Počkaj, prečo je túto mapu som ešte nehral. Mám malý vták. Počkaj, tak toto je normálna mapa. Môžem iné kolo. Prosím ťa, nespamuj, halo, chlapec. Prestan spamovať. Teraz sme začali. Ďakujem. Lebo nepôjdeš žiadne. Ktorý ten Steve? Ja Legeda. Čo hral s nami zombikov zatiaľ. Tak furt píše, či môže ďalšie kolo. Však teraz si skončil, teraz sme dohrali, chlapče. Dobre, poď 1v1. Shipwell. Z 1v1 nechodí Krampus. Nechodím. Kámo, drž už piču, hral si, počkaj, keď dohrajú. 1v1. Nechodím 1v1, prosím ťa, nespamuj. Ja ťa vyhodím, mne to je jedno, že... Dal som mu 30 sekúnd. Dobre, díky. Spamätaj sa, alebo poletíš. Hej, chlapče. Mohol by som byť ja moderátor, šéfko, už som sa o neho pýtal, raz sa mi zdá. Keď by si bol taký dobrý. Voľa kedy, zatiaľ ešte... Neviem. To mi už by som ho stlmil najradšej. Však už je. Stlmený. Zlomím mu nos o radiátor. Čo je s obsami pojebanými. Ja by som iba robil veci na tvoj pokyn, samozrejme, takže nemusel by si sa báť. To je taká hromadná mela. Ale... Keď nebol liezlo, mi to na nervy. Ale ten... Dobre chlapci, hrali ste voľakedy v klane? Ešte nie. Nemám klan, žiadny. Tak ak chcete, tak vás trošku k tomu priučím. Poďte voľaký 2 alebo 3 so mnou a budeme to dávať jak páni. Alebo každý behá sám a keď ideš 2 alebo 3 naraz, tak v podstate nemajú šancu, lebo každý chodí solo. To si potom dáme taktiku, keď budeme hrať nejaké štvorky, alebo tak, a ne 10 na 10, hej? Potom, už dneska... Ja viem, proste... To máš v podstate jedno, lebo v každej takejto tímovej hre ide o tú taktiku. Proste ideš a mierite do hvezdice, hej? Dajme tomu, ale keď máš takých 3-4 ľudí, tak není možné, aby tá jeden protivník dal. Jasné. Ja viem hrať tímovo, ja som tímový hráč. Už momentálne ideme hurá taktika a potom si to poriešime voľako. Ja už som unavený dneska, sa priznám, po robote, po všetkom, po celom týždni. Ja hrajem už len tak, aby som sa zabavil. Zastrelil si bez hlavu jak Rambo.
Careful. Enemy swarm activated. Enemy airstrike incoming. Careful. Heads up. Enemy. Budeš Rambo 5. Už natáčajú 6 sa mi zdá. Už natáčajú Ramba 6. Alebo natočili, má ísť do kín. Vidíš zajtra jeden. Tak aj zajtra jeden. Už 6 natáčajú. No, bude natočená, alebo už ide do kín. A v 6 má byť Dolph Lundgren zase, alebo vlak do... Teraz neviem, ktorý z nich ešte má tam byť zas a znova. Aby to nebol zase taký prepadák ako tí nezničiteľní. No tomu ver, že to bude taký prepadák, však. Som nevedel, že ani už Už natáčajú. majú všetci pomaly 60 rokov. 60, 70, neže 60. Piča je so snajprom vyjebaný, kokot, skurvený. Ale ten boha. Ja som hral minulé turnament a bolo to úplne niečo iné a bolo to o mnoho lepšie. Nebolo to takáto mela na malej mape. Turnament máš vlastne o tom štýle, že sa ti to mení. Ale sa ti to, za každým sa ti to mení a vlastne ide o to, že aký si prispôsobivý hráč. Tam boli také dve veľké mapy, dala sa tam použiť tanky, auta, motorky a kraviny, proste bolo to fakt, že zaujímavé. Toto bolo také to, že klasická mapa, len nás tam bolo 10. No. Teďka bola posledná krv, 6 bude nová krv. Tamto je iný mod, to je mod s tými tankami, autami a takto multiplayer. No však to bolo, ja neviem, aký to bol mod, sa priznám. A teraz je to 10 confirmed, no, vtedy to boli tie, no, Domination sa hralo. To, čo hovoríš ty, tie mapy, to sú tí ground mapy. No, tie ground mapy. A to bolo na také... Ground Satellite a Ground... No, bolo to na púšti. Island, ale nie Island. Hej, voľaká púšť a voľaký také zamrznutá krajina to bola. Ale fakt to bolo kurva dobre, ma to strašne bavilo. Mal som ísť ráno do roboty, o 8 som stával a ja som išiel o 3 spať kvôli tomu. Tak ma to chytilo. Kristi, ahoj, zdravičko. To bola krásna robota. Áno, to sú tí ground mapy. A to sú veľké mapy, väčšie ako normálne hry. No. Ale po väčšine Hej, áno, Ground Wars, a to sú tie dve mapy Crossroads Strike a Satelite. 20 na 20. Tak nejako, no. Ale keď sú turnamenty, tak je to 10 na 10 kvôli tomu, že aký si prispôsobí hráč. A preto sa aj tie mapy, aj tie štýly hry menia. Hej. Hovorím, že to bolo presne 20 na 20 a to bolo úplne brutálne, to ma strašne bavilo. Dobre, ideme tak. Dáme ešte jeden tento turnamentik a budeme asi končiť. Koľko máme? Budeme mať 2 hodinky streamu, takže dáme ešte jednu mapu a sa s vami rozlúčim, chlapci a dievčatá. No Čarlik, čo je? Jak sa darí, Kristi? Dobre chlapci, poďme spolu. Poďme všetci spolu. Však ja som padol, ešte ja som sa neneodva. Ježišmaria, už sme sa pripojili do hry. No však toto. Dobre, Krampus, som za tebu. Dobre, sme vedľa seba. No, to je jedno. Ja už som na zemi. Môžeme ísť spolu, no, vieš. To je také, no.
Neviem, ešte... Tomu ver, to si dobre povedal, že si padol ani si sa nezrobil. Nenávidím toto, ty kokot, keď sa to hodí do hry do piče a už je to 15-0. To čo je? No vieš. Taktiky sa budeme učiť na budúce, ľudia. Toto. Atakuje budomet. Ten bol vlaky naspídovaný. Čiže ten bol vlaky naspídovaný, hej, s tým štítom. Na multiplayer nemám rád to, že keď tam je niekto bar správčený, tak to sa nedá hrať potom. Nič, nehrňte sa do toho, chodte pomaly. Otvorte si skopy a chodte pomaly. Ide tam pes. Je to. Čaká tam za autom pár. Však ja som nestiel len z miesta prejsť. Normálne neverím. Toto píčevina, keď nás... Tak keď začneš ona. Takže keď nastúpiš do poloviče tej hry už. Keď nastúpiš do poloviče tej hry, tak to už je také, no. Dobre chlapci a dievčatá. Ďakujem veľmi pekne za hru. Ja už sa pôjdem si odpočinúť. Ale ináč akože tieto turnamenty kľudne hraj, ináč Festerko. Je to taká odreagovačka a máš tam zase plno nových skinov a kokotín, takže ako... Ďakujem za hru. Je to úplne jednoduché a vieš si tam zase pekné skiny nazbierať nejaké. Jasne. Dobre. Zajtra sa pobavím s tým a idem si dať cigu a oddychovať. Dobre, tak teda čaute, ahojte. Tak sa maj Bráško a ja ďakujem za dnešné hry. A ja ďakujem. Dobre, sa. čaute, Na budúce, ahoj. Ahojte, ahojte. Ďakujem vám veľmi krásne za lajky, za vaše coiny, za váš čas, za vaše followy. Dobre, toto by sme mali. Ale mu to hraje. Takže ľudia, ďakujem veľmi pekne aj vám na Twitchi. Pozrieme sa, že kam spravíme na rajdík, ale však nikto to nezostal, takže spravíme to len tak, aby sa nepovedalo.
Tak pekný zvyšok večera. Čaute, čaute, ahojte.